prameň radosti. Pane, Ty, ktorý si nebom nebies, studnica radosti, Ježiš Kristus, Ty bývaj vo mne. Radostná staroba je staroba, ktorej napriek všetkej túžbe a všetkým utrpeniam na zemi prevládá radosť. Mám rada výraz radostný. Znie tak čerstvo a voľne, tak mlado a čisto. Nie je v ňom nič prepiaté, nič umelé. Človeku mimovoľne pripomenie dieťa, ktoré bez toho, aby v najmenšom myslelo na seba, prosto požíva, čo mu láska rodičov ponúka a umožňuje. Dobre formované dieťa je však len vtedy celkom radostné, keď je blízko otca alebo matky a vie, že ho chránia a vedú. Tak je to aj vo vzťahu človeka k jeho Bohu. Človek, Bohom utvorený a na Boha odkázaný, nemôže byť bez Boha naozaj šťastný. Známe slova Augustína: Pane, Ty si nás utvoril pre seba a naše srdce je nepokojné, kým nespočinie v Tebe. Potvrdili tisíce tých, ktorí ten pokoj našli. Toto vyznanie môžeme vyjadriť aj inak. Naša duša smedí po radosti a tento smet nebude utíšený, kým ťa, prameň radosti, nenájdeme. Mnohí neveria v platnosť tohto tvrdenia. Cítia sa aj bez Boha dosť dobre vo svete. Činnosti a zábavy sveta naplňajú ich zmysly a zabezpečujú im často dlhé roky šťastia a uspokojenia. Ale môžu aj starobu urobiť radostnou? Môžu pretrvať a prekonať bolesť a utrpenie? Môžu osvetliť noc smútku? Môžu vôbec dať pravú hlbokú radosť? To je nemožné. Jeden, ktorý mohol byť najveselší medzi veselými, zanechal toto vyznanie. Za svojho života som mal šťastie, predsa však šťastný nikdy nebol som. Schiller, jeden z najväčších a najoslavovanejších medzi ľuďmi, raz povedal, že keď zrátal hodiny, kedy bol počas svojho dlhého života skutočne radostný, vyšlo to na niekoľko málo dní. Od neho pochádza otrasné vyznanie. Tu stojím, už na tvojom temnom moste, hrozná večnosť. Prinášam splnomocnenie na šťastie. Nikdy som nezlomil jeho pečate. Neviem, čo je blaženosť. Ako úplne inakšie znie pieseň Paula Gerharta. Moje srdce je šťastné. Nemôžem byť smutný, veď radosť mi donesie čistý lúč slnečný. Slnko sa mi usmieva. To on, môj Pán Ježiš, to on ma núti spievať o tom, čo je v nebi. Cenné je svedectvo jedného vysoko postaveného a vzdelaného muža. Vo svojej mladosti som v bohatej miere okúšal radosti a pôžitky sveta. Ale, priatelia, verte mi, nie sú ničím v porovnaní s jedným okamihom pravého spoločenstva s Kristom. Čo spôsobuje ten rozdiel? Je to nasmerovanie srdca k Bohu. Len pravé, Duchom Svätým spôsobené zjednotenie s Bohom v našom Pánu Ježišovi Kristovi robí človeka skutočne slobodným a radostným. Čo tejto jednote s Bohom prekáža, je hriech. Hriech musí byť vyznaný, odpustený a odstránený. Až potom je svedomie slobodné a srdce naozaj opravdivo šťastné. Človek nemusí stáť pred žiadnym pozemským súdom. Nemusí mať na svedomí žiadnu ťažkú vinu. Môže stáť pred ľuďmi v jasnom lesku cteného muža. A predsa vo vnútri nesie vedomie ťažké ako cent, že pred okom večného Boha nemôže obstáť. Človek chce odstrániť škvrnu, ale iba ju zastrie, zamaluje. Pokúša sa na ňu zabudnúť a predsa sa na srdce dovalí vždy opäť bremeno poznania, že neobstojí pred svätým Bohom, ktorý vidí skryté veci. Aké je to však cenné, keď veriaci kresťan môže vtedy povedať:
chválim Boha, ktorý mi odpustil skrze krv Ježiša Krista. Áno, človek musí mať odpustenie hriechov, aby bol naozaj šťastný. Až keď bol národ izraelský vyslobodený z egyptského otroctva, mohol spievať. Ale Božia láska mu dáva ešte viac. Ešte hlbšie siaha jeho milosť. Izraelskí kňazi boli najprv pokropení krvou a potom pomazaní olejom. A kňazský ľud novej zmluvy, ktorý zakúsil očistenie krvou Ježiša Krista, smie a má mať aj pomazanie Svätým Duchom, Božím olejom radosti a pokoja. Tieto poklady sú tu pre všetkých, ktorí ich vážne hľadajú. Kto má Ježiša, má život a všetkého dostatok. Keď hovorím o radosti v Pánovi, mimovoľne mi vystupuje pred oči obraz muža, ktorého život bol plný utrpenia a predsa bol až do staroby plný radosti. Je to môj milovaný strýko Reinhard. Viac ako 30 rokov, napriek mimoriadne bolestivej chorobe, mal klbový reumatizmus, spravoval svoj úrad a konal svoju prácu so stále rovnakou dôverou a trpezlivosťou. Keď ho niekto navštívil, nepočul od neho ani jediné slovo náreku. Jeho ústa oplievali chválou Boha. Smela som raz prevádzať kniežaciu manželku, ktorá si ho prijala vidieť. Dlhou chorobou zavčasu zostarnutý, neschopný sa zdvihnúť ani sa len pohnúť, sedel milý muž ticho vo svojom kresle. Urodzenej panej, ktorá ho raz v mladosti videla a určite si spomínala na rýchle pohyby jeho pružného tela, vstúpili slzy do očí a skoro nariekajúc volala: Ach, Reinhard, že vás musím takéhoto vidieť. On však pozrel na ňu žiarivým okom a povedal: O, keby len vaša kniežacia výsosť vedela, aký som ja šťastný človek. Toto svedectvo urobilo hlboký dojem na dušu, ktorá napriek vonkajšiemu lesku bola chudobná a veľmi smutná. Pri jednej z mojich posledných návštev povedal môj milý strýko slová, ktoré tak jasne ukazujú cestu k takejto blaženosti, že ich sem veľmi rada vsuniem. Povedal: Keď som opúšťal rodičovský dom, dal som otcovi sľub, že budem denne čítať Bibliu. Spočiatku to pre mňa bola suchá záležitosť, ktorú som vykonával len z poslušnosti. Ale raz mi vyšla hviezdička, pravé bytostné svetlo, svetlo zhora. A potom nasledovala hviezda za hviezdou. Jedna Božia pravda mi vystupovala za druhou, pravda o mne samotnom, o mojom hriechu a pravda o mojom Pánovi a jeho milosti. Áno, samo slnko mi vyšlo, bytostné slnko, môj Pán a môj Boh. O, akým blaženým človekom som sa vtedy stal. Pri tejto návšteve bol so mnou cudzí, ťažko skúšaný, Boha hľadajúci dôstojník, o ktorom sme dúfali, že verný sluha Boží by mu mohol ukázať cestu k úteche a k radosti. Po prvých pozdravoch sa strýko priateľsky obrátil na hostia s otázkou: Máte rodinu? Moja pani je mŕtva. A deti? Nie. Teda osamelí? Celkom osamelí. To všetko znelo tvrdo a horko a milého chorého strýka to zjavne veľmi zarmútilo. Plný vnútornej účasti ďalej povedal: Milý pán major, chcel by som sa vás spýtať, alebo siahnem trochu privysoko? Ste pri všetkej osamelosti spojení s Pánom Ježišom Kristom? On môže aj najhlbšiu osamelosť osladiť svojou prítomnosťou. Odpoveď prinútila strýka, aby prešiel na inú tému. Keď sme neskôr boli sami, povedal, vracajúc sa k rozhovoru: Bojím sa, že ma nepochopil. Bolo to snáď priskoro hovoriť s ním o bohatom vnútornom spojení s Pánom Ježišom. Ale myslím si, že mu nemôže uškodiť vidieť cieľ, ku ktorému sa všetci smieme a máme snažiť, totiž pravá jednota s Pánom Ježišom.
Nikto z nás predsa nemá odpočívať, kým na tejto blaženej vysokej ceste nedospeje k pravému spoločenstvu s Bohom. O, ale nezostať v nížinách. Zaiste treba prenikať, predierať sa nahor. Ale keď človek raz cez plné odovzdanie sa Bohu a plnú vieru dosiahne toto požehnanie, túto požehnanú vysutú dráhu, ktorá vlastne je jediným pravým kresťanským životom, vtedy to ide o mnoho priamejšie a aj ľahšie ďalej, až do konca. A potom je ešte raz posledný výstup. Vtedy zavolá Pán. Teraz poď hore ku mne, do otcovského domu, kde som ti už pripravil miesto. Všetky tieto vzácne slová, ktoré som vtedy hneď napísala, sú viac iba ako spomienky. Sú to prebudzajúce a vábivé hlasy, ktoré rada takto podávam ďalej, aby aj iným ukázali cestu k prameňu radosti. Nie u všetkých živých kresťanov sa objavuje radosť takej čerstvosti a plnosti. Boh vedie svojich celkom individuálne. On pozná ich temperament, ich potreby a ich nebezpečia. Ale tichá, skrytá studnička radosti tečie v srdci všetkých tých, ktorí sú naozaj spojení s prameňom. Ani v časoch najbolestivejších skúšok nikdy celkom nevyschne. O, kúste a vidzte, aký dobrý je Pán, volá nám žalmista. Avšak rozvážne pripája blaho tomu, ktorý v neho dúfa. Chuť a zrak sú vzácne, ale pocity môžu kolísať. Treba vždy stavať na neotrasiteľnom skalnom základe a dôverovať Bohu. Jednej starej kresťanky sa nie dlho pred jej odchodom pýtali. Matka, cítiš, že Pán je ti blízko? S veselým úsmevom odpovedala. Necítim to nejakým zvláštnym spôsobom, ale viem to. To je radosť.